Dobrý deň. Moje meno je Oliver Ferenc a pracujem v oblasti realit. Na tejto ulici sa mi práve podarilo predať rodinný dom za takmer 500 000 eur. Úspešný predaj bol výsledkom poctivej systematickej práce. Zabezpečil som podrobnú analýzu, cielený marketing a na základe presných informácií vytvoril efektívny plán predaja. Pokiaľ aj vy hľadáte svojho realitného makléra, budem poctený, keď sa obratíte priamo na mňa.